pripravené sú už krátke správy po slovensky. Vitajte. V centre Starej Pazovy na ulici Kráľa Petra I. pred poštou dnes začali práce na oprave chodníka, ktorý bol postavený pred 15 rokmi. Postupom času sa dlaždice začali lámať, prepadať, čo najviac problémov vyvolávalo najmä počas daždivých dní. Práce v hodnote 1 600 000 dinárov financuje miestne spoločenstvo Stará Pazova a práce sú podelené na tri fázy. V prvej fáze sa opraví 450 m² v časti ulici Kráľa Petra I. pred poštou, kde je najväčšia frekvencia ľudí, preto sa s prácami začalo v piatok a budú trvať počas víkendu. Podľa plánu tieto práce by mali byť hotové do utorka. Zároveň sa čistia aj kanály, aby mohla dažďová voda nerušene odtekať. V druhej fáze sa bude opravovať chodník na Svetosávskej ulici a potom na ulici Zmajovina, vysvetlil predseda výkonného odboru Rady miestneho spoločenstva Stará Pazova Dragoslav Bondi. Práce vykonáva súkromná firma z Nových Bánoviec. Čistenie kanálov sa vykonáva v spolupráci s verejnokomunálnym podnikom Vodovod a kanalizácia, a to všetko s podporou obce Stará Pazova. Premiérka Anna Brnabičová vyhlásila, že na budúci týždeň bude prebiehať zasadnutie krízového štábu, na ktorom sa okrem iného bude rokovať o eventuálnom zavedení COVID-pasov aj v iných objektoch, nie len v pohostinských. Brnabičová uviedla, že sa o tomto návrhu ešte len uvažuje, ale schválenie COVID-pasov bolo nevyhnutné, lebo sa týmto spôsobom môže znížiť aj ich zneužívanie. Sledovali sme ostatné krajiny a Európsku úniu a analyzujeme, ako dosiahnuť čo najlepší efekt, vyhlásila Brnabičová počas panelovej diskusie Imunizácia mladých, ktorá prebiehala na Fakulte organizačných vied v Belehrade. Podľa Brnabičovej práve COVID priepustky najviac motivujú mladých, aby sa dali zaočkovať. V poslednom období sa počet zaočkovaných osôb vo veku 18 až 30 rokov zdvojnásobil. Že Stará Pazova nezaostáva za veľkými mestami, o tom svedčí porušenie murálu Radka Mladiča. Incident sa stal včera večer. V blízkosti športovej haly Jednota v Starej Pazove bola znesvetená nástená maľba venovaná hákskému odsúdencovi, ktorá bola namaľovaná pred niekoľkými rokmi. Vandali prelepili cez hlavu a oči Radka Mladiča čiernu pásku. Aj počas minulých dní bolo v Novom Sade a Belehrade zaznamenaných viacero podobných prípadov, kedy neznámi páchatelia poškodili murály a grafity s vyobrazením Mladiča, bývalého veliteľa srbskej armády. Dnes do obeda neznáme osoby čierne pásky odstránili. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS, ktorá sa aktualizuje denne okolo 15. hodiny, za posledný deň bolo v celom Srbsku testovaných 16 335 ľudí, z nich 3086 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka Starej Pazovy, údaje poskytol Ústav verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Za posledný deň 27 novonakazených a momentálne 476 aktívnych pacientov. Obyvateľom Podunajska je už umožnené, aby sa dali zaočkovať v dome zdravia v Starých Bánovciach. Momentálne sú k dispozícii vakcíny Sinopharm a Pfizer a tiež vakcíny proti sezónnej chrípke aj pre mladších, aj pre starších. V Starých Bánovciach pracuje jeden doktor, dve zdravotné sestry a jeden tím, ktorý vychádza do terénu ku tým, ktorí nie sú mobilní. Pracuje sa jeden týždeň v prvej smene od 7 ráno do 13.30 a druhý týždeň od 13.30 do 20. hodiny večer. Pozitívnou správou je, že za posledné 3 dni sa v oblasti Podunajska prihlásilo na očkovanie vyše 250 občanov, vyhlásil doktor Alexander Rašič. V Starej Pazove stále pokračuje festival Pazovské dni divadelné. Včera sa predstavil súbor z mesta Up s hrou Bajka o divadle. Dnes je na programe divadlo z Jagodiny, zajtra, teda v sobotu, sa predvedú herci z Požarevca a v nedeľu zo Smederevskej Palanky. Tento festival je skúšobného charakteru, ide o tzv. Nultý ročník a nie je súťažný. Organizátorom je Stredisko kultúry Stará Pazova. Vstupné na predstavenie 200 dinárov. Bezstarostné detstvo malej staropazovčanky Teodory Radojkovičovej bolo narušené v polovici júna tohto roku, keď pri hre na dvore pri rodinnom dome bežala a spadla. Následné vyšetrenia neurológa potvrdili, že sa u Teodory pri tomto nešťastí poškodilo centrum rovnováhy. Dievča malo počas následujúcich mesiacov veľké bolesti hlavy, preto podstúpila skenovanie hlavy a magnetickú rezonanciu.
Výsledky ukázali, že ide o poškodenie mozgového kmeňa. Teodora sa nedávno vrátila z Ruska, kde bola v inštitúte doktora Borisova. Tam prijala chlorofilovú imunoterapiu. Operatívny zákrok v jej prípade nie je možný, preto Teodore môže pomôcť zatiaľ len liečba v Rusku. Jedna fáza liečenia stojí okolo 4000 eur. Preto je vyhlásená humanitárna zbierka. Stačí poslať SMS-ku s obsahom 1139 na číslo 3030. V pondelok 22. novembra je plánované odstavenie dodávky vody v Belegiši v ulici Svätého Sávu, a to kvôli spájaniu vodovodnej siete. Užívatelia v spomenutej ulici ostanú bez vody od 8. hodiny ráno do 14. Práce sa budú vykonávať, ak to dovolí počasie. Všetky bližšie informácie vám poskytnú na čísle 022 310 330. Volejbalistky jednoty sa zajtra stretnú so súperkami z Indie, a to v rámci 8. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. Zápas sa bude hrať v športovej hale Jednota v Starej Pazove o 19. hodine. Víkend a futbal. V 15. kole srbskej ligy skupina Vojvodina Fenix 1995 bude hrať derby na domácom teréne s futbalistami Omladinca z Nových Bánoviec. Jednota bude hosťovať v Pančeve, kde si zahrá s futbalistami Dynama 1945. Aj v rámci 15. kola Vojvodinskej ligy skupina Juh sa odohrá derby medzi Novou Pazovou, keď si Radničky zahrajú s Podunavcom z Belegiša. Dunaj zo Starých Bánoviec si odmeria sily so súpermi Slogy v Erdevíku. 15. kolo Sriemskej ligy. Sremac z Vojky privíta družstvo Napredku z Popiniec a Jadran v Golubinciach odohrá zápas na svojom teréne proti Fruškogorcom z Mendialosu. Všetky zápasy začínajú o 13. hodine. V sobotu polooblačno, viac slnka, menej oblakov, vietor mierny, severozápadný. V nedeľu jasno, sucho, slnko po celý deň a slabúčky vietor z východu. Teploty cez víkend od 2 do 12 až 13 stupňov. A na záver zablahoželáme tým, ktorí v týchto dňoch slávia sviatok svojho mena. Dnes je to Alžbeta, zajtra Bohumíra, v nedeľu Ctirad. Piatkové správy končia, príjemný víkend.